Čaute, tu je Chali, dnes vám povieme taký príbeh. On bude púšťať zvukové efekty a ja sa budem musieť prispôsobiť. Čaute. Samo, ako sme v tábore a ja sa budem musieť prispôsobiť tým zvukovým efektom a tá téma bude úplne od veci, takže Samo začne púšťať efekty. Raz, keď som bol malý, narodil som sa ako každý z nás, ale narodil som sa inak. Narodil som sa z toho, čo vy nemáte. Narodil som sa z toho. Chápete z čoho? Z Hollywoodu. Ale v Hollywoode kráčali medvede. V Hollywoode to kráčali medvede. Ale keď som sa z Hollywoodu vrátil, prišiel som sem, do tejto miestnosti a počul som tu niečo divné. To bazinga mi nedávalo spánok. Nemohol som spať. Ale zistil som, že dá sa tomu naučiť. Dal som si slúchatka na uši. A prišiel Marty s afrom a začal hovoriť. To, že príbehy nie sú dôležité. Dôležitá je myšlienka a názor. Žijeme len raz a preto si to musíme užívať. Ale keď už nejdeme na havajskú party, povedal som, že nejdeme na havajskú party, pôjdeme niekam inám. Presne tak pôjdeme na koncert Michaela Tela, ktorý nebude na Slovensku. Že to sa vám páči? To sa vám páči, čo? Ha? Beatrice? Nie, Číňania tam nebudú. Ale, keď už aj tak to bolo po anglicky, nevadí, ja som si myslel, že to je Číňan. A čo? Je to Číňan. Možno je to Číňan, ale je po anglicky. To je hlavné, že žije v Anglicku a pozná to. Nie sú tam kráčajúce medvede ako v Hollywoode. Nie, nemáme tam žiadny Flint and Steel. Prečo nie sme v Minecrafte. Creeper nám tu nebuchne. Áno, do Minecraftu sa nepremiestnime. Keby som mal zelené plátno, tak by som sa možno premiestnil. Ale určite by mi tam nekričal debil. Keď už Godzilla prišla do môjho domu, tak začala tancovať na cirkusantskú hudbu. Áno, nakoniec sme zistili, že mala double maker, ale rada papala toto, takto. Zvoní mi kukučka. Cvrček! Tady je cvrček 55. Drž hubu! Ne! Ne! Chcete počuť môj diabelský smiech? Chcete počuť môj diabelský smiech? Musím sa sústrediť. A idem na to. A chcete počuť môj normálny smiech? Áno, toto bola trošku zábavná chvíľka, ale teraz prídeme k vážnejšie veci. Pozdravujem všetkých ľudí, ktorí radi kakajú, ale nepoznajú gorilu. Keď boli na Madagaskar 3, tak im ďakujem za to, že tam vôbec prišli. Ale prepáčte, že tu teraz plačem, ale je mi tu strašne ľúto, že tá Godzilla rada kaká. Že to nie je medveď. Medveď! Nie, netleskajte mi, ja si to nezaslúžim. Ale ani to nemusíte robiť. Tleskajte mi, tleskajte mi. Ďakujem. Takže toto je dneska príbehu všetko, takže